Ahojte, toto videjko sa bude volať moje najobľúbenejšie pera. Je ich strašne veľa, no čo už. Takže ako prvé je takéto gelové, strašne dobre píše na modro. Potom mám takéto zelené, na bok. Potom tu mám takéto gumovacie, keď sa pomýlite, môžete to týmto zmazať. Potom tu mám také pekné fialové. Potom tu mám také učiteľské väčšinou, alebo aj školské. Vyzerá to červene, ale píše na modro. Potom je tu takéto. Musíte to takto dať, pokrútiť s týmto. Potom tu mám takéto strieborné. Normálne. Potom tu mám takéto už staršie. No, asi od 2. ročníka, ale ako strašne sa s tým dobre píše. Potom tu mám ďalšie takéto gumovacie. Tiež tu mám potom takéto obyčajnejšie. Potom tu mám takéto, toto už je iný model. Toto je gelové pero, píše na červeno. Potom tu mám takéto čierne pero, píše na trblieskavo červeno. Potom tu mám dva druhy takýchto oranžovo červené, píšu tiež dobre. Mám sem, ako to patrí k tomuto, hej, tento taký vrchnáčik. Jaj, no poď, takto. Potom tu mám takéto, väčšinou sa nosí do školy, píšu sa s ním poučky. Potom mám takéto, je to od Violety, kedy si som ju mala strašne rada, aj teraz ju mám rada, ale nie až tak, ako som ju mala. Píše trblieskavo fialovo. Potom tu mám 3 druhy takýchto istých pier. Toto píše na oranžovo, toto píše na zeleno a toto píše na žlto. Takéto. No a ako posledné tu mám I Love Croatia Selce. Je tu takéto pero z Chorvátska, tiež iný štýl, iný model. Len mi chýba takéto štíkatko. Tak, to bolo na dnes všetko. Prosím vás, ak sa mi páčilo, dajte like. Aha, ešte jedno tu mám. Aj to takéto. Tiež také gumovacie. No, ak sa mi páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike. Komentujte, odoberajte videá. Budem mať radosť. Čauky, mňauky, vidíme sa u ďalšieho videa.